Зачем, блядь? Иди нахуй камеру. Russian soldiers who managed to return from Ukraine alive and unwounded are becoming a real mess for their society. In Moscow, at the Preobrazhenskaya Ploshchad station, the hero of the special military operation who returned from Ukraine attacked people in a subway car. He told this girl with short hair and blue eyes that she is a disgrace to the Russian people with her appearance, and that he will sexual abuse both her and her boyfriend. Well, for Russian standards, that's a hero. Major of the Russian FSB Military Counterintelligence Directorate Krukovsky Stanislav decided to go on combat missions unofficially, although his job was quiet rear work, and was eliminated in Ukraine on 2nd July in a FPV drone strike. Russia attempted to assassinate the CEO of the German arms manufacturer Rheinmetall, which produces artillery shells and equipment for Ukraine, according to CNN. The US and Germany thwarted the Russian special operation. NATO Secretary General Jens Stoltenberg stated that Russia's attempts to intimidate NATO by planning the assassination of the Rheinmetall CEO are not isolated incidents. Instead of deterring aid to Ukraine, these actions will prompt NATO allies to increase their support. Конкретний звіт і повідомлення. Що ми бачимо? Ми бачимо конкретний паттерн російської кампанії, яку організують їхні спецслужби щодо проведення ворожих дій, диверсії проти союзників НАТО по всьому альянсу з спробами диверсії, кібернападів, підпалення, різні типи ворожих. On the receiving end, two Russians in a tree-lined film as a Ukrainian FPV hunts for and ultimately finds them. This has more suspense than any action movie. Свелись, дерево свилится. Где, сука? Вот он, мимо. Нашел. Не шевелись. Что это было? Где он, пидорас? Пидор стреляет. Идем нахуй обратно. Slovak Jaroslav Galajčík claims to be the only survivor of his group of foreign mercenaries who fought on Russian side. He threw away his assault rifle and went to surrender when he heard a Ukrainian speech nearby. Туриста 1 января прилетел в Москву, покатался и пошел в военкомат. Подписать контракт за гражданство, быстро деньги заработать на год, контракт, а поехать в Сибирь жить. Хотел в лес. Už od civilizácie ďaleko odísť. Taký sen som mal. Ja bol v vojenkomate, ja tam dogovoril sa, že ja strejiteľ budem tam v tylovej časti robotať, kopať. Tak bolo do 1. maja. A zobrali bumažky, prepísali nás na šturmy. Всех. Celý batalión, celú rotu, всех do šturmov dali, obmanuli. V rote bolo do 70 ľudí, 65, 70. 29. január podpísal kontrakt.
Potom bol 2 nedele ešte v avantgarde. Tam inštruktori pokazujú PPL dróny, rozobať poskladať automat i kurzy po medicíne. Ja jeden raz bol rozobať poskladať automat. To bola taká podgatovka u mňa. I tam nebola podgatovka. Tam biegali, kopali, ešte nedali strieľať. Что вы знали о войне в Украине? Z ruskej propagandy, oni говорят, že tu nacisti, že tu plocho, nacisti, tak. Ja bol v plenu, nevidel nacista nejakého. To prvý raz сказали po 1. maji, to bol možno 2. 3. maj, už na šturma. Nás zobrali na šturm. Ja bol v evakuačnej grupe, v taska ranených, ktorí ranení sami doskakali na jednej noge alebo mali oskолky. Také točky zobrali, potom ich poniesli ďalej. Ili na kolese. Mnogo tam ostávajú, nezoberajú. I tam gnijú. Posle neho bol polegón, tam nás naučili strieľať i jeden raz granát prosiť dali. A posle toho nás dali na 2. šturm. A ja od toho šturmu sa odkázali, ešte 10 ľudí možno odkázali sa od šturmu. Tam siek na miesto tam siek. Nevernuli nikto. Len tam išli, kombandíri na nich kričali bistro, perot a se pagibali. Ja odkázal sa, a potom posledného nás vygražali čurmou i jam v tylovej časti. Tak my boli saglasní a tiež nás obmanuli, nás vyslali, že pôjdete na točku zameniť našich. Do tej točky sme nedošli, nikoho našich nevideli, po nás začali strieľali pulomety, tak sme sa vernuli do týlu, do ukrytia, do blendážov. Posle toho, jak my boli v blendážu, minomet začal strieľať po nás 120 FPV dróny, jedna kazeta, blendor už bol rozbitý. Kryščík padol na mňa brebno, 3 miešky. Ešte keby raz tam priletelo, tak už nežijem. No ja podumol, že nadá ubežať. Keď chcem žiť, nadá ubežať. Tak ja pošol, ešte zakričal na 2. blendáž, tam boli 4 asi človeky, 3-4 a oni tišina. Asi pagibli od tých zrivov, od minometoch. No, ubežal z toho rozbitého blendáža, po doroge podumal, že ja potieral sa. A ja uvidel najbližšiu lesoposádku, išiel bystro k lesoposádke a slyšel ukrajinskú movu. Brosil automat i zakričal ja, Jaroslav, Slovak. A už som sa vzdal v plen. Dali pokúšať jedu, kávu, čaj. Очень хорошо. Я удивлен. Сколько ваших погибло? No, очень много. Ale také grupky posielali, po 4 človeky, tak очень много погибало. Ну, то есть с тех, сколько я говорил, 70 человек, да, было? Сколько их осталось живых? No, максимально 20. Плохі командири. Не жарко люди, жарко больше техники. На мясо людей там посылают. Много погибают. Стоило идти туда ради денег? Нет. А ради гражданства? Нет, уже не хочу. Так всем дома знает, кто смотрит видео. Семья, мама, папа, отец. Я нормально, здоровый. И все нормально. Живем. Thanks for watching, and don't forget to subscribe. Also, if you want to support Warthog Defense, please become our member and get early access to new videos, exclusive members-only videos, and become administrator in comment section. The membership link is in the description. Rescues every day. We had a guy last week at 6 rescues in 6 days. You know, he's doing the job every day.